Jasné, že ho poznáš. Aj. Ty chodíš s koňmi, že? Aj. No poď, vyprávate sa o koňoch. Že chodíš s koňmi? Behavioriska. Ja som počul o tebe. Fíha. No. No teda, Aj sa Mikulák ti to všetko páči? vie. Páči sa ti to? Pracovať s koníkmi, áno? Aj mne sa to páči, ja chodím tiež s koníkmi. Ťahajú mi sane. Pracoval by si s nimi radšej, áno? Áno. Áno, ťahal drevo? Tak to je ťažká práca, no. Potom nám doneseš dreva, viažím. Čo je to ťažké? Alebo tam špagátik? Krásne. Taká byla. Mama to má v rukách, to vyzerá, to je vidieť. Novinu vám nesieme, čo sa stalo v dnešnej noci v meste Betleme. Zďaleka sa berieme, novinu vám nesieme, čo sa stalo v dnešnej noci v meste Betleme. Poď bližšie, lebo ja som starý, ja mám slabé uška, nie? Janko, Janko, aha, tuto. No, ty si Janko? No daj druhý. Nie, zatlač ty tento, Hana. Daj. A ne, dobre. To bude dobrý záber. A dobre, dosť. Poď. Vítko, poď pekne. Poď, Vítko. Keď by sme to nezavinuli. Chápeš? Jak to ide, chalani, dobre? Ide.
Kto? Tvrdé drevo. Ťažko nejde. Už to máš, páči. Krásneho máš. Do kamery. Kde máš on toto? Sáčko. Odsúme poriadne po prstoch. Jak si to zviazala? Len normálne zviazala? Áno, mamina. Nie segra. Máš to škaredé. Takže takto. Ahoj, prídeš za mnou do izbičky. Teším sa. Tak to vyboláš aj Bratislavne, ale to krásne bolo. Ja som už bol. Krásne vám to ide, krásne. Neplúčko tu máte to. Ja vyrobím. Idem to? Áno, idem. Takového cikoudíčka vedového a ty svätý Mikuláš veľa dobrý darov máš. Krásne. Takže deti, nech sa páči, kto si chce zaspievať, kto na to bude nejakú peknú básničku, je pozorne na pódium. Je tu pozor a zima poslabla, tak spievaj, spievaj, Vianoce, Vianoce, ticho sneží raz, Vianoce, Vianoce, konečne sú zas.
po vonku. Už sa nám pozlákol líkocen, čo sa mu hýba, iba zamienok či sladkú salovku. Svojich najbližších, aby sme boli hlavne zdraví. Všetko ostatné príde samé, keď si to poprosíme, samozrejme. Hlavne zdravie. A dúfam, že sa o rok vidíme. Teším sa na vás. Nech sa páči ešte kapusnička, pivko čapované. Ďakujem pekne, že ste prišli podporiť túto akciu. A vidíme sa, ale ďakujeme hlavne manželom Vontovcom, bez ktorých by táto akcia nemala žiadny význam ani zmysel, lebo oni sú to gro, čo dokázali. A ďakujeme. Krásne Vianočné sviatky Kľúčové! A samozrejme veľký potlesk pre nášho zástupcu primátora pána Milana Patku.